Janka, poslední dobu je doprava velké téma. Je tady hodně dopravních zácp a vlastně každou chvíli člověk místo toho, aby tady přijížděl Dubaj za 15 minut, tak ji přijíždí za hodiny. Jak to bude řešit Dubaj do budoucna? Áno, je to tak. Dubaj si to ale uvedomuje a naozaj tá výstavba či už ciest alebo diaľnic, nových mostov, nadjazdov, podjazdov je masívna a fakt akože tie mosty sa tu stavajú doslova cez noc. Ale čo sa týka lietajúcich taxíkov napríklad, tak už od začiatku budúceho roka majú začať lietať lietajúce taxíky a sú plánované 4 nové stanice. Jedna stanica bude na DXB, čiže na letisku. Ďalšia stanica bude v Maríne, v Downtowne a na Palme. A čo sa týka nových liniek metra, je plánovaných až 421 km nových liniek metra a okolo 200 nových staníc metra a očakáva sa, že vlastne z každého bodu v Dubaji budete mať do 15 minút na zastávku nejakej mestskej dopravy alebo teda metra. Takže naozaj Dubaj si uvedomuje, že aktuálne tú situáciu nie vždy úplne zvláda dobre, ale robia tie kroky tak a majú presne tú víziu danú takú, aby sa to všetko zrovnalo tak, ako má.